My sme s pani premiérkou absolvovali veľmi intenzívne a nieľahké rokovania dvojdňové, kde sme jasne deklarovali svoj postoj. Na tom sa nič nezmenilo. Vláda tento postoj vyjadrila aj uznesením vlády a teraz je samozrejme na Národnej rade, ako sa k tomu postaví. Tie karty sú rozdané jasne, problém je zadefinovaný jasne. 3 zo 4 koaličných strán jasne povedali, že nepodporia ani v parlamente gréckú pôžičku. Štvrtá strana sa nevyjadrila až tak jednoznačne a nie je jasné, ako sa k tomu postaví opozícia, takže uvidíme v parlamente.